mi kurovalo z toho. Že bol to strach, kedy som si stále rozmýšľal, že, že, ja musím byť ten najlepší a že kedy po hraní som si, ja neviem, otvoril telefón a skontroloval som, že, že, či mala konkurencia viacej ľudí. Ja som celý život konfrontovaný slovom drogy. Mm -hmm. A naozaj to dropneš a, ten, a zrazu ten strop zíde dole a tie svetla prídu, tak si povieš, kokos, toto čo je. Je to pre obrovská, obrovská, obrovská podsta. Je to, wow. Tam hrať je olimpiada v, je? Slove... v, Československu a v Európe. Vítajte pri sledovaní ďalšej epizódy podcastu NerudaCast. Opäť vysielame zo štúdia podcaster, takže ak aj vy chcete vysielať svoje podcasty a šili dobré myšlienky do sveta, tak smelo do toho na podcaster.sk si môžete vyplenať tento krásny priestor. Sponzorom tohto podcastu je nový track DJ EKG, pretože môj hostom je Milo Eker, a.k.a. DJ EKG. Ahoj. Čau, Braško. Čau. Ahoj, ahoj. Ja som strašne rád, že si tu. Uh. Ja som strašne rád, lebo sa to cítim, že po pár minútach som ti hneď povedal, že je to výborné. To som rád, to som rád. Ty sa so, veľ, že cítiš energie. No, a veľmi ich cítim. A niekedy to je až také, že mám to z toho takú ako... Je to taký zvláštny pocit cítiť, ako sa ľudia cítia. A je to hlavne niekedy keď vieš, ako sa cíti tisíc ľudí niekde na festivale. To je, to je veľmi zvláštna vlastnosť. Keď ty hovieš, že ty vieš, ako sa cíti tisíc ľudí na festivale, Takže no, ako to myslíš? No, že globálne viem, čo chce DAW a na tom si myslím, že vyhrávam trošku medzi dj že cítim energie z DAW, že, že čo teraz má prísť, alebo viem, kedy sa trošičku nudia, viem ich napríklad počas toho, ako, ako, ako hrám, tak ich viem naladiť na určitú vlnovú frekvenciu a viem presne, kedy je ten peak time a kedy tú ich emociu umocniť krát tri. A že kedy má prísť ten drop. Kedy má prísť tá, tá práva pesnička, to načasovanie. Takže to je také akože veľmi zvláštne, že ja som to mal od malička a nejak som tú vlastnosť v e, sebe nejak, nie že ale prišla mi veľmi, veľmi prirodzená a normálna. Že som vedel, ako človek sa cíti, ako, aký je v tom okamihu a e, teraz, čím som starší, si to uvedomujem viac, že tie energie sú medzi nami, čo niekomu môže znieť dosť zvláštne, ale ja to mám. A niekto to nazýva empatia, niekto to nazýva, ja neviem, energickosť, ja neviem, neviem, ako by som to nazval, ale je to cítenie energii. A ja to proste v sebe mám a je to pre mňa také, že akože, no, je to zvláštna vlastnosť, ale mám to tak. To je zaujímavé, to ja som úplne vnúkol, vlastne, možno si mi dal odpovedť na nejakú moju, vlastnosť, to už vždy ľuďom popisujem, že že ja viem, čo sa ľuďom páči, alebo že mám nejaký talent no. na to povedať, že keď vidím, ja to mám práve pri tých príbehoch a videách a dokumentoch a to, čo tvorí oktágon ja si myslím, že to je tá moja superpower do toho OKTAGONu, čo ja prinášam, Aha. je to, že keď sme aj točili showky, veci, videá, tak ja hovorím, že... Neviem prečo, ale viem, že keď vidím nejakú pasáž, to je v tom strihu, ja hovorím toto, viem povedať, že sa to bude páčiť ľuďom, on nevie. Alebo nebude, hej. No a potom to je tak, že vlastne tomu týmu ty, no. ty odpovieš a s touto energiou prichádza aj tá inovatívnosť, kedy vieš povedať, že, že tento strih už to má za sebou, že toto je old school a tí ľudia, ktorí to nemajú v sebe, tak sa na teba pozrží, že je to, ale je to fakt dobré no. a ty už si predbehnutý niekde inde, čo sa ľuďom páči a to je, to je veľmi podstatná vec. No, úplne, bo ja to ja mám takto, ja tiež hovorím, som sa o tom bavili kúsok pred týmto uh -huh. že ja tiež mám, cítim tie energie, že ja pôjdem uh -huh. do priestoru hlavne, cítim to v miestnosti, ja neviem, to tiež popísať. Tak jednoducho som niekde a buď viem, že tam je dobrá alebo energie. No presne tak. Keď je zlá, tam viem čo tu je, tu niečo nehra úplne, <laughs> že, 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 chcem odísť alebo niečo zmeniť. Hej? Ale toto je, toto je vlastno veľmi, e, veľmi e, úspešných ľudí, ktorí, ktorí vidia a cítia trendy, ktoré len prichádzajú, alebo niečo také. A veľkí umelci e, chodili napríklad na veľké inšpirácie na, na takéto niečo, napríklad Freddie Mercury, ktorý bol, z, ktorý bol vlastne UK, to znamená bol, tak on chodil do Nemecka, pretože tam boli veľmi spontánne párty. A on tam chodil žurovať, pretože on tam dostával nápady na tie, na tie svoje pesničky, aj na, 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 na rôzne spontánne stretnutia. A veľa ľudí chodilo, aj veľa umeleckej branže chodilo napríklad na Ibizu, to je zase mm. môj, môj jeden z obľúbených ostrovov a, a, a je to miesto, kde by som chcel žiť. A chodilo tam preto, že, že zbierali inšpiráciu a zbierali nové energie, to znamená, že neboli len tak, že žurovali, ale oni tam navnímavali nové, nové pocity a, a veci, ktoré vlastne potom aplikovali do, do svojich do svojich akože, oblastí života. Takže akože, to tak funguje a veľkí ľudia a inovátori to tak majú. A není to, není to náhoda. Mm, zaujímavé. Fakt zaujímavé. Som sa to nikdy nezamyslel. Ale že ja to mám... No, fakt. Ja to teda dopoviem, že teda som uchvátený vlastne z toho, čo hovoríš. <laughs> Že lebo raz ja som mal takú skúsenosť, že to niekdy samozrejme môže byť môj pocit, hej, že ja si myslím, že viem, že sa bude ľuďom páčiť a uh -huh. potom to tak ani nemusí byť, že každý možno máme tento pocit. Ale u mňa to je nejak úplne, že ja viem, keď hudba zapadne, strých, toto, tento záber už von, táto sekunda je už navyššia a tak ďalej, ako si hovoril. Uh -huh. a raz som, e, to bola jedna z prvých, a myslím, že ten OKTAGON nejak ukazuje, že asi to tak je, ale že raz sme sedeli s režisérom, keď sme točili prvú sériu tej Octagon Výzvy, a on postihal, ja môžem toto zmen, toto preho takto, takto, lebo ja, v ja ti neviem, ale ja viem, čo sa ľuďom páči, ak mám na to nejaký talent, že uh -huh. skúst... A on mi povedal, že ja som režisér 15 rokov, tak a ty Joško z ulice, čo si si ma síce zaplatil, ale čo mi ty Ale bežil, mal straf. si pravdu nakoniec. A, a, on to prehodil a on to tak ja pozeral a on že, že to úplne som pravdu, že wow. Tak tý, keď on uznal, <sík> že niečo na tom mojom talente, tak si hovorím, že asi ho mám. A strašne zaujímavé, že že to takto popisuješ? No že... mne sa to tak stalo. Ja, ja som bol raz zavolaný jedným študentom na hrať na národný karneval na Sejšelských ostrovoch. Bola to úplná náhoda, pretože veľakrát sa v kluboch stane, že príde opitý človek a slúbi ti, že budeš hrať o dva týždne v Las Vegas a všetci sú majiteľi a podnikov a v princípe sa nič nedieje. A ja ukazujem na to, že že v každej situácii, keď robíš nejaké svoje remeslo alebo to, čo máš naozaj rád, máš robiť na 100 pretože nikdy nevieš, aká situácia ti príde, a keď si na ňu pripravený, a keď naozaj robíš 100 to, čo robíš, tak ty si tú situáciu jednak vizualizuješ a jednak ona ti k tebe príde. A mne sa to stalo, že ja som raz sníval na tým, že keby raz príde nejaký chlapec a zavolajú ma hrať pred niekoľko tisíc ľudí v dave a, a a môžem to rozbiť a a bol som v jednom klube na jednej párty, kde bolo naozaj, že málo ľudí a, a mladému študent, študentovi, ktorého otec mal veľký rybar, rybársky, proste ry, rybolovecký biznis a poznal sa s, národný, s prezidentom a tak, tak mal strašne rád tanečnú hudbu Davida Getu a tak. A tým, že, že, že mesto Martin je malé lokálne mesto na Slovensku, tak tam chodia ľudia zo zahraničia študovať medicínu, pretože maj, je to lacnejšie pre nich. Takže z celej tej Európy niekto, kto si vybere zo Sešelských ostrovov, sú ľudia, ktorí prídu do Martina, pretože to je pre nich lacnejšie. No a on bol na tieto náhodou, na tieto party a on ma počul hrať a prišiel za mnou a, a hovorí mi, že, že vieš čo, že, že teba tak vidím, že ty by si mohol hrať pred 15 tisíc, ľuďmi na národnom karnevale na sešilo. A hovorím, že no jasné, jasné, jasné. A ono sa to dostalo do štadia, že on, že budeš bývať na takom a na takom hoteli a bude to brutálne a môj sa pozná, ja tam mám kamarátov. A to stále ja som tomu, party, a, ja, a, a to sa stalo a mňa normálne zavolali a prišiel som proste hrať, kde bolo asi predo mnou 12 tisíc ľudí. Wow. A to chcem povedať, že o tých energiách, že tam som cítil, že, že, že prvýkrát reprodukovanie taká tanečná hudba pre nich bola, ale oni milovali reggaeton, reggae, Boba Marleyho a takéto. A teraz ja som sa pozrel na ten dáv a ja hovorím, že už som cítil tú ich emóciu, že už som tam že už ich mám, že tých 12 tisíc ľudí predo mnou, že, že, sú že úplne zošaleli. Takže bolo to tak, že hovorím si, OK, no tak teraz keby skúsim, že, že pustím do toho Boba Marleyho, alebo takže skúsim to trošku remixnúť naživo, hovorím, tak toto musí padnúť celé. A ja som to tak spravil a ľudia začali na také tak, tak, tak akože pred stageom, čo bývajú také zábrany, tak začali potom skákať a prišla policia a zastavila ten festival, že oni nič ešte tak šialené nevideli, že sa že, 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 že tak ľudí ešte nevideli sa zabávať. A to je presne o, tý, o tej emocii, ktorú som povedal a teda o tých dvoch veciach, že keď si na niečo pripravený, tak sa ti to stane. A ja som cítil tú energiu z toho davu a dvakrát zastavili počas môjho setu festival ja som potom chodil po radiách, že to čo je, že to že zažili a... a, a že dnes, po tých a... miestnych rádiach? Áno, že, že, že jak som zahral a že toto, lebo oni tam takéto, takéto party až také šialené nemajú, oni tam väčšinou mávajú že lokálky, ale pre veľa ľudí tam nemajú takéto tanečné party a ten sound a všetko toto. Takže to tým chcem povedať, že, že tam, sa mi, tam sa dali dokopy tie, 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 tie veci, tá energia a ten, a, a, a ten moment, že byť pripravený na niečo, čo naozaj dlhodobo veľmi čakáš, takže to, to sa mi tam stalo. To je strašne zaujímavé. A poznáš, alebo počul si nejakých iných dj že to tak majú? Vieš čo, veľa... Uh, ja si myslím, že, že majú to veľa a sú to ľudia, ktorí uh, dlhodobo hrávajú dlhé roky a pre mňa sú... Uh, to skutočné mená, alebo umelci, že keď sa ma niekto opýta, ja strašne mám rád ľudí, ktorí kontinuálne dokazujú svoju kvalitu, nie to, že, že vyskočia dlho, že, že hore, že sú, chvíľ, že sú chvíľu jedným hore. Trackom. Jedným trekom nejakým obdobím, ale ja mám rád dlhodobo ľudí, ktorí majú postavenú kariéru na reálnych hodnotách, to znamená, že, že sú lojalní voči fanušikom, dokážu byť vlastne aj hudba má svoje obdobia, že si hore dole, že sa mení, že sa mení určitý sound, že uh, niekedy je to viacej, ja neviem, do niekedy je to viacej EDM, potom bolo zase... Geta je taký super príklad, že David Geta je proste na scéne 20-25 rokov a o ňom je veľmi známe, že, že on bol v Paríži jeden z najvyhľadanejších DJ-ov a on, to nikto o Davidovi Getovi nevie, pretože on prišiel so svojou manželkou na Ibizu, oni bývali na v jednej akože v úplne malej miestnosti a David Geta so svojou pani manželkou, oni si to vybudovali celé. A oni to vybudovali tak, že jeho pani manželka má rada módu a, celú tú, akože aj, aj tú gej scénu a všetko. Ona bola strašne s nimi jedna ruka a tým, že sú všetci umelecky nadaní, tak oni s Davidom Getom robili tak, že ty si rob hudbu a my budeme robiť to ostatné, vlastne ten boom okolo toho. No a nikto nevie, alebo teda málo ľudí o tom vie, že oni napríklad po večeroch e, mali také malé pohľadnice, ktoré vystrihovali z výkresov a tam tie karty omalovávali ako omalovanky. A ona tým, že mala rada modu, tak tých ľudí, ktorí mali radi takú umeleckosť, tak ona ich pekne naobliekala a oni to, čo večer nafarbili, namalovali na tých omalovankách, tak oni chodili po iBiza a rozdávali to ako vstupenky, aby prišli na Davida Getu. A oni to tak spolu robili a oni celý večer nespali. A s manželkou vlastne to okolo toho getu si oni urobili sami a, a sami takto vlastne chodili na Ibizu, že rozdávali vlastne omalovanky a geta si to celé takto odmakal. No. A vlastne na základe tej prestíže týchto vecí chodili na jeho žurky vlastne veľké aj americké mená, ktorých sa vlastne páčili uh, tie pesničky, ktoré on hral. Takže on, keď sa povie slovo David Geta, tak, tak to má naozaj odmakané. Jeden z týchto príkladov je napríklad takáto vec, že, že po, po nociach proste vytvárali od že, úplných základov. ak sa ľuďom zdá, že to, čo sa narodilo, bolo populárne vôbec, a malo to ľahšie? vždy to tak potom vyzerá, ne? Že, vôbec, no? že to spektne z toho malo kto predstaviť, že to bol Teraz to prežnem, že nejaký chudák v malom bytíku. Áno, áno, áno. Takže ja mám rád také no. akože mená, ktoré sú veľmi relevantné a ktoré naozaj dlhodobo e, dokazujú, že a pritom on má strašne veľa peňazí a nemusel by už niektoré veci robiť a, a doteraz je proste inovátor a robí veci. Takže ja mám rád Mena, ktoré sú naozaj veľmi relatívne dlho na scéne. A scenie. tvoj nejaký taký vzorok, ktorý má si to David Geta je niekto... Akože není až tak, že ja, ja, mňa fascinuje to, ale neviem, či poznáš meno Karl Cox. jasné, no, je no, legenda. Tak to je, to je človek, ktorý je v tom veľmi dlho a on nemal nikdy také, že pády, že hore dole, on mal vždycky taký ten stabilný... Ja on som pozeral taký dokument o ňom na Netflixe, myslím, že sa to volá, že nejaký What We... Started. What we Started. Hej taký neskutočný dokument a on tam hovoril, že dokázal hrať 8,5 hodiny v kuse, že tuším, niečo. že... Áno, áno, dlho, dlho. A on má taký jeden rekord, on mal taký jeden taký rekord, ktorý je taký veľmi špecifický, že on, keď bolo milénium v roku 2000, to bol strašný ošiel, že rok 2000, že každý vedel, že kind of katastrofa alebo neviem čo, tak on mal takú vec, že on cestoval dvakrát v čase, on cestoval, že najprv hral v Austrálii, kde bol rok 2000 a tam všetci oslavovali. A potom veľmi rýchlo cestoval na Havaj, kde bol ešte rok 1999. A ešte mal deň vlastne skoro. Presne tak. <laughs> Takže on rok 2000 že, že, že oslavoval že dvakrát. Takže to je tom, o tom je aj taký dokument jeden. Ale Kalkox je meno, ktoré je akože veľmi dlhodobo uznávané a mne sa páči vlastne to, že je to človek, ktorý, ktorý je uznávaný už len na základe toho, že že on môže hrať, ja neviem, funkový set, to znamená, že hra úplne funky, potom hra aj, má zaznamenané sety, kde hra Justina Timberlake, potom hra House, potom hra Techno. A mne sa vlastne na tomto celom páči, že on búra tie, tie bariéry, že vlastne ten DJing môže byť rovnako dobrý ako napríklad nejaký multi mm -hmm. ktorý tak ako napríklad Martin Valihora, ktorý dokáže hrať na super jazzovom festivale mm. a potom hrá niekde na pohode s nejakou, nejakou naozaj hviezdou z Ameriky a cestuje kvôli tomu. Takže toto sa mne na DJingu páči, že, že ty môžeš byť taký multi. No asi to má nekonečné možnosti, že? Strašne. Ja som sa som opýtal na jednu vec, že ja vlastne som to nikdy nerobil, ja nemám ako predstavu vôbec, ako to funguje. Uh -huh. A mňa zaujíma, že ja som si vždy myslel, že keď taký DJ ako ty, že keď hrá, takže má už set pripravený, ktorý si pripravil. A teraz sa tak že pustí tým ľuďom, potom tam niečo robí, čo som sa ťa chcel opýtať, čo to je vlastne, že keď točí tými gombičkami a, chápme, keď hlasitosť pridáva a uberá, alebo keď, ja neviem, nejaké Jasné? výšky, niečo, to, to čo spoznávam akože, ale inak sa mi zdá, že tam tak pre efekt točí tými, uh, ako, nejakými nastaveniami. Áno. A, ale myslel som si, že to je ten stred, akože už vlastne daný. Ale ty hovoríš, že ty, keď hráš pre ľudí, tak ty zhruba vidíš, kedy to má prísť, jaký aký som tam máš hodiť. Čiže to tak není. Ty, ty to počas toho večera to tam proste šúpeš, tak ako cítiš s tým davom? Akože pred, aby, aby, to, aby to, naozaj chápol každý, ktorý aj o tom DJingu nevie, tak to vysvetlím každému, že je to o dobrej predpríprave ingrediencií, ktoré mm -hmm. vlastne na tom USB, do USB kľúči musíš vedieť, že, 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 že kde akože máš. To znamená, že Niekedy je DAW, ktorý sa viacej baví na, že chce spievať, niekedy viac vokálov, to znamená, že mám zložku, kde je napríklad viac vokálov, potom uh, mám Ači. zložku, kde je mhm. viac takých, že, že, že komerčnejšie známych rádiových piesniček a potom idem niekde, kde je to úplne striktné a tam môžem ukázať takúto svoju umeleckosť a to, je, to sú tie plusové body v DJingu že zahrať niečo, čo ešte ľudia nepoznajú a čo bude vlastne neskôr hit. A to, o tom boli vlastne DJ a DJ boli vlastne na základe toho tí Alma Mater, že k ním, chodili, k ním chodili mena, aby im hrali pesničky, lebo DJ bol na tom, že, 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 že oni fungovali na, na, tzv. niekedy dávno, na takých tancovačkách opiatej že, že tam tí, tí DJ púšťali, že tam, tam ľudia tancovali a, a mali novodobú muziku a, a, a to je vlastne tá prapodstata toho dj že vycítiť, že toto bude vlastne hit a predtým a ešte a vždycky to tak je, že ľuďom sa to nepáči keď to nikto nepozná potom sa im to páči Takže vždy ja vidím na tom dáve, že čo a ako, ale samozrejme ja milujem to, že zahrám aj to, čo sa dávu páči mm -hmm. a potom urobím niečo, čo nepoznajú, ale urobím to, to prevedenie tak, aby boli z toho hotoví. A keď je tam ten ten, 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 ten tých svetiel a, a všetkého, no tak to do, dodáva tú emociu. A to je vlastne na DJingu celé postavené a to mám strašne rád, že vlastne ty v priebehu sekundy môžeš zmeniť emociu, čo keď mm. je vlastne keď máš ako kapelu, tak musíte hrať ako kapela, že, že máte nejaký mood, ale ja sa behom sekundy vidím, že sa nič nedeje, tak dokážem proste z teba tú emóciu úplne vytiahnuť a to je na tomto to najkrajšie. super, no to sa mi ľúbi. Akože to tak funguje, ja presne, tie tvoje sety a mám napočúvané mnohé. A je to tak, že... A ty si to ani nekedy neuvedomil, vieš, že to si človek ani vlastne neuvedomí, lebo je to pre neho taká ako... Hudba je pre nás veľmi prirodzená emócia. Ale na základe vlastne hudby aj sú vypracované štúdie, že keď napríklad ideš niekde nakupovať alebo tak, tak tie obchodia,ky majú normálne vypracovanú mm -hmm. štúdiu, že, že počas tejto pesničky nakúpiš, ja neviem, dvakrát viac dobrých nohavíc alebo niečo také. A DJing je vlastne, on, on, ono sa to zdá, že je to show, ale svojím spôsobom je to taká psychológia. to strašne rád, možno veľa ľudí si to neuvedomuje. Ale ja to strašne rád dopodrobno takto rozprávam a každý mi to uverí, že je to tak. Ale... <laughs> ale, pritom je to tak. Ne, ja si myslím, že to tak je. Ako, je, hudba je celkovo že akože strašný. Uh, akože meníš nálady. Že po to, ako človek si pustí hudbu, alebo naopak, po to, ako má náladu, si väčšinou púšťa hudbu a tak ďalej. A čo počúvaš ty, keď... Ja akože najviac počúvam elektronickú hudbu. A to by som ako ani že... nepovedal. No, ako ja som fakt multižánrový, že ja si môžem pustiť úplne, že vážnu hudbu mám rád, uh -huh. mám rád rokovú hudbu, a pustím si aj hip-hop, to najmenej možno trošky žánrov, mm -hmm. alebo jazz a takéto nepočúvam, ale, ale že z takých tých bežných, akože hip-hop najmenej, ale Cypress Hill a podobné vychytávky, akože úplne si ide, dosť také Super. pecky. Ale, ale akože elektronická hudba, to je pre mňa akože najviac. Aj si pochodil že... nejaké takéto, že bol si, že ja neviem, v Amerike alebo niekde, alebo ne, nejakom ne, nebol si. Stal som sa strašne na Burning Mana práve minulý rok, ale Super. do toho hodila vidle korona, takže to sa nepodarilo. <laughs> A, a teraz sa strašne by som chcel ísť, ale my máme vždy turné na konci roka je taký festival, ja mám najradšej taký ten Psytrance, uh -huh. lebo to je akož hudba, čo, čo mňa akož dokáže strašne stimulovať. A ja si myslím, že ja mne my je mozo, ktorý mi budú strašne rýchlo myšlienky. E, nič, že rozmýšľam rýchlejšie, ale proste mám taký akože okay. kaleidoskop myšlienok celodenne. A si myslím, že tá rýchla hudba je akože mne vlastne súzním s ňou nejako. Uh -huh. A je taký festival, Universal Universo Paralelo v Brazílii a okay. ten sa mi strašne ľúbi a to je taký Psytranceový hodne, tak akože na to by som chcel ísť. No. Ja vždycky, keď chodím po festivaloch a je tam Psytranceový stage, tak vždycky je taký vyneonovaný no, a, presne. a takéto. A, a, je to, hej, hej, a je to taká akože komunita. Keď, ešte bolo také psytrancové obdobie, keď Armin van Buren vlastne z Viny Víči hrával mm. a jeden z najlepších dj tak on hrával dosť rýchlo. No, bol, práve. To bolo... že, že, niekedy, že musíte ale vedieť ten, ten psytrancový DJ, keď to spadne do toho úplne bum, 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 mm -hmm. tak to už si ja hovorím, že ho, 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 menej. <laughs> hej, že... Ale mám pri cvičení, akože ja mám taký ten, by som povedal, že ľahší Psytrance, taký to je viac melodický. mm -hmm. A pri cvičení, akože to... To lietam po džime, že úplne, že tá energia je... No, proste, vidíš, proste... a to je som nepovedal, no. super, to sa No, no, takže to mám hrozne rád. A presne, mám, presne že ja, ja, to cítim, ako so mnou pracuje ten DJ. Uh -huh. A to, ja, ja, taký, ja občas o to hovorím, ale možno je to úplná hovadina, tak tým možno povedať, čo si to myslíš, že ja, tým, že počúvam aj vážnu hudbu, tak tam som si všimol, že on akože dlho sa tak ako keby, že rozvíja, nejak naladí toho poslucháča, už do nejakej, ja neviem, Beethoven to tak robí, že, že ťa naladí do nejakej akože hladiny, ty sa potom pokojíš a vtedy príde, bum, ten zlom a s tebou úplne sa ti rozbucha srdce. A, ne, je to tak. A ja si on, potom som začal počúvať elektronickú hudbu a ja som si to ten istý princíp, že si ma ten DJ si ma úplne pripraví, on presne vie, čo robí, keď to je iba také, nikam to moc nejde, máš pocit chvíľu, že on si ťa úplne naladí, ťa ukludní, aby potom mohol prísť ten drobať, to s tebou trhne. No, je no, to je ešte tak, emočne myslíš? je to spravené v tom, že, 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 že tá tanečná hudba má potom bonus ako tú vnemovú, tú vnemovú vec, pretože ideš na vážny koncert a si, si, si v nejakej sále a vidíš pred sebou akože filharmóniu a všetko, to je akože jasné. A tanečná hudba má ešte taký super príjemný bonus, že keď naozaj to tí ľudia, alebo respektíve ten promoter, alebo klub, alebo festival, má naozaj dokonale spravené so svetlami a s, vlastne s tými efektmi a tak ti to dodáva tú emociu, že na, to, že na to nezabudneš. A to je v tej tanečnej hudbe naozaj fantastické, že to je zhluk rôznych vnemov, ktoré, ktoré, vlastne, ktoré ten vlastne človek má a to mňa na tom dlhé roky fascinuje, že tebe to, že tebe to umocní vlastne tie tvoje tie tvoje veci vo vnútri, že čakáš, čakáš a, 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 potom to a potom to príde, tak to z teba dostane. A preto je to tak frekventované a, a, a často naštevované a, a tí dj sú proste, sú novodobí akože priami umelci, lebo to pred pár rokmi bolo, že zavolal si že kapelu alebo tak a mm. A teraz sa tam postaví jeden človek a vlastne to bolo aj v tom dokumente ale, od We Started, že, že sú to vlastne novodobí umelci. A teraz sa napríklad stalo to, že v Berlíne, čo je meka tanečnej hudby celosvetovo na, v celom meritku, akože, tak Berlín ako, ako mesto tej tanečnej hudby vlastne uzákonil, alebo neviem, či to je tak, ale hovorí sa o tom, že to tak má byť, že kluby sú ako keby kultúrne dedictvo a oni im ako klubom, tým, že jednak zarábajú, do, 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 teda zarábajú, peniaze a naozaj do HDP ide obrovské množstvo, pretože Berlín má viac ako 400 klubov. A v Berlíne v roku 1999 padol rekord, kde bolo na jednej party Love 1,8 milióna. Čo je neprekonané. Takže oni teraz v Berlíne dokonca dovolili, že sú naozaj, že je to kultúrne dedictvo národa a dovolili im, že ma, men, platia menšie dane, majú hlavy, hej. A dokonca spravili to, že, že klub, keď je uznaný ako kultúrne dedictvo, tak ho nemôžu zbúrať. To je tu zaujímavé. Hej, takže tam... Každý, iný tak, kraj, iný mrav, ale to je perfektne hodnotné, no, Takže tak, tá, tak, tá tanečná hudba naozaj hmm. v tom svete má už aj to naozaj obrovské opodstatnenie. Ale v Berlíne je 400 klubov, ale podľa mňa v Európe je iba jeden taký, ako je v Ministrii of Fun, že? A ty si tam rezident DJ, že? Ja som tam rezident, no. Je to, pozdravujeme, Rudka tu čeká a je to... To Blázna. je taký koncept, to je... Ja, ja hovorím presne Rudovi, že je bláznom proste, čo to v nejakej banskej bystrici, ja hovorím, že proste Slovenska v nakupnom centre, že človek tam čaká maximálne nejakú, nejaký no. supermarket a je ten najlepší klub v Európe. Akože, ja hovorím, že toto bude patrí medzi najlepšie kluby. A Ako p... celosvetovo určite, a to, čo som aj pochopil, že... pochodil, a v Tež... Európe si myslím, že je fakt jeden z najlepších. No, že? Jednoznačne. Ja sa pýtam, že som sa pýtal toho Rudo, ja to všetko rozprávam, toto je jeden z najlepších klubov, určite aspoň top 3. Je to tak? A on hovorí, že ešte no tak, toto tu majú na Miami, čo mám tu, ale nemajú to tak zaoblené. Toto zase majú v Mexiku v nejakom superklube, ale tam to nemajú také rozlíšenie. A to a to, súčte proste tak, ako to tam je, postavme v tom ministeriu, ak sa to hýbe, čo to robí, je fakt len v banskej Vistrici. Ako To je neskutočné. Takže každý, kto to nevedel, dajte si Ministerium of Fun Opening 2020. Áno, to video a to je šialenosť. Takže... Ja neviem, tak ty si prešiel celý svet si. To zase nie, Rudo, Rudo prešiel dosť, ale akože Európu mám, si niečo... niečo som videl, ale ja. ja si myslím, že v takomto meritku nič podobné no, neexistuje. Aj. A je to na Slovensku. A jaké to je tam hrať, keď teraz, ty si tam hral a teraz tam tamto ten Rudo vie fakt osoliť, že... Jak tam... On to má rád. No. Keď keď niekto príde, že poď, že niečo ti ukážem. A vieš ja som si prešiel Genezu, pretože klub bol predtým vo zvolenie, už tam to bolo... Brutál. A potom v roku 2009, od roku 2009 som sa stal rezidentom každý mesiac. No a potom vlastne to Rudot posunul na, na úplne iný level, pretože tie svetla mali, že top 3 alebo top 5 zahraničné hviezdy, že vo svete, napríklad ako Swedish House Mafia, alebo tak, že, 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 že ten strop je na motoroch a chodí to hore-dole aby si to ľudia predstavili, že normálne vidíte nad sebou strop, na ktorých sú svetla a chodí to hore dole. A vieš, to je, ja si myslím, že je to obrovská podsta a ja si myslím, že, že veľa ľudí je, čo je veľká škoda, že, že, že v Európe o tom nevie. Hmm. Že, že, a možno ma trošku mrzí, že, že tá Európa to trošku vie komerčne predať aj na základe toho cestovného ruchu, lebo si zober, že, že, taká Ibiza, alebo ja neviem, Miami, alebo niečo, tak, alebo Berlín, tak oni vyhrávajú na základe cestovného ruchu, ktorý je postavený na hudbe. Hmm. A, a toto je možno vec, že keby, keby, keby to Slovensko možno, že, alebo niektoré tie aspekty podporia aj, aj, aj tieto veci, čo ich tomu vyzývam. Že to by mohlo byť tak presne. Tak, tak, by to, tak by ten segment bol, pretože je, je veľmi silný, chodia na to, dovolím si povedať, za rok 100 tisíca ľudí ale nič podobné som v Európe nevidel a je to to je, to je fantastické, čo človek, ktorý pred pár rokmi chodil s jedným laserom po kultúrnych domoch a že teraz to dokázal je je, je, je naozaj obdivhodné ja obdivujem takýchto ľudí, ktorí, ktorí z ktoré, z ktorých vnemov alebo z tej vizualizácie, ktorú mali v živote sa stala Plnohodnotná vec, ktorú si splnili hmm. a nie preto, že, že by to celé Slovensko videlo, ale že, že, tak, že, že proste mladý chalan, ktorý to chcel robiť a ktorý vlastne zobral svoju, tuším, že aviu a, a na nej mal repráky a sám si ich cínoval a, a kábloval, tak si urobil vec, ktorú nám vlastne môže svet závidieť, takže no. to je obdivuhodné a fantastické. On, on, viem, že svieti nejaké showky na Seychelloch, tiež myslím, alebo kde to je? On robí a strašne veľké, strašne na veľké, strašne, strašne, strašne veľké párty no. a po, v Austrálii Transmission, no. kde sa hrá a, a teraz ti musím poklonkovať, Rudo miluje Psytrance, takže... A ah, bomba, <laughs> fakt. No, On miluje Psytrance. Aké znam, ak, ak sme tam boli pred týždňom alebo dvomi, ak on to tam zapol celé... No. Tak to keby som vedel, tak si nechám zahrať. Áno, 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 áno. on to vidieť, že on to má strašne rád. Áno, a ináč, je, to, je, to, je, to, je to fascinujúce. A ináč preto nám vlastne oktagon svetla, čo sú na oktagóne, sú vždy od ministrie. Fakt? Je, no? To som ani vždy, nevedel. Takže no. to nám robí ministri. Ty najlepší, no? <laughs> Takže to je fantastické. Ale spred tomu, že aké to je, keď tam si v tom ministri, aký, je, keďže ten tvoj... je to tam to miesto, kde najradšej to ako dropneš že teraz to, to, rozsvieti celé... Je... No tam je to Ty... vieš, predstav si, ja neviem, že to najlepšie, čo môžeš mať a máš to na Slovensku a keď to naozaj sedí a je ten plný ten klub a sú tie plné očakávania a ešte my vždycky, keď napríklad máme, že, že je narodinová party, to vždycky býva v auguste a hráme ešte s Davidom, s rezidentom, my si strašne rozumieme a naozaj to dropneš a, a zrazu ten strop zíde dole a tie svetla prídu, tak si povieš kokos toto čo je. Je to predičia obrovská, obrovská, obrovská podsta. Je to wow. na Slovensku je to, tam hrať je olimpiada. V, je? Slove... v Československu. A v Európe. V... Tam hrať je proste, tam hrajú len tí najlepší. A fakt, ak hovoríš, že sa o tom skoro vôbec nevie v tom svete, alebo v Európe, no? V, v Strednej Európe sa vie o tom akože takto. Že, Tí DJ-i že vedia o tom, ale všeobecne tak akože... Verejnosť. Verejnosť, keby o tom vie viacej, tak to sú šialenosti. Ale na tých letákoch, čo sú o Slovensku, mali by vždy, že Tatry, Čičmany a ministri. Ja si myslím, že by to mohol byť jeden z predajných artiklov ale, ale aj, jo, Slovenska. Alebo aj zábava. Ne? Úplne, pretože Svetlávame. blízko sú donovali a všetko, a vlastne keď ideš na medzinárodnú kultúru aj... Podľa mňa, keby ideš na Burning Man, tak nejdeš len na Burning Man, ale dáš si koľko, tri týždne, že ideš pozrieť ešte, čo je tam v okolí, to je Nevada, tuším, že? Jo, tam je, to je Nevadská púšť, hej. Hm. Takže určite by si podľa mňa ostal, že tri týždne no, niekde inde, presne. takže ideš to pozrieť. Takže keby je tam taký zhluk tých vecí, hm. to by bolo, to by bolo fantastické. A chcem sa opýtať jednu vec, takú, že keď sa o tom bavíme, o tom, tom Psytrance a o celkovo tých, tých hudbe, ty, ja mám strašne rád, ak ty sa bavíš pri tom. To je, akože, to je polovica, nie je to polovica, ako zakladá hudba si, ale je obrovský, ako hodnota, keď ten DJ sa baví s tými ľuďmi, to hrozne tú energiu prenese na tých ľudí. Uh -huh. A to je to, z čoho to pramení, že, že že si sa tak strašne bavíš, alebo si sa napiješ a si veselý, alebo si dáš nejaké vitamíny pod jazyk, alebo že jak, jak, to, jak to máš ty vlastne, že... Ja som celý život konfrontovaný, že prečo sa to deje a ja som celý život konfrontovaný slovom drogy uh -huh. a ja som to všade hovoril, že môžem odprísahať na čo, čo mi je svete, že ja som v živote žiadnu psychotropnú látku v sebe nemal. Super, wow. A... Uh, nepijem na akciách, pijem výnimočne, ale nepijem na akciách kvôli tomu, že, že strašne si cením každého fanošika, ktorý vlastne aj na základe nejakého náročného víkendu príde a svoje peniaze mi odozda a, a chce vidieť nejaký výkon a chce zažiť nejaký pocit. Takže pre mňa je veľmi dôležité, aby ten fanošik mal nejaké očakávania a tie svoje peniaze, ktoré minul. Nemusel odozdať mne alebo klubu, ale mohol by si niečo kúpiť alebo mohol ísť do kina, ale on sa naozaj zobral a chce vidieť nejaké moje vystúpenie, chce zažiť nejakú emociu a ja ako človek, ktorý vytvára umenie a istým spôsobom nejaký, nejaký umelecký zážitok, tak chcem byť zodpovedný voči tomu fanošikovi A príde mi veľmi nezodpovedné, keď by som tam bol opitý, nevenujem sa mu a nedávam mu tú pozornosť, ktorú mi vlastne on dal tým, že vôbec cestuje a vybral si ma. Hmm že chce stráviť dve hodiny počúvaním dobrej hudby, takže... To je úžasné. To, to je pre mňa jedna z najpodstatnejších vecí. Mať reálnu hodnotu voči fanošikovi, to je mm. najpodstatnejšia vec. Pretože už druhýkrát nemusí prísť, a ja potom nebudeme... Tým pádom moja vec nebude existovať, takže všetko sa záleží od našich fanošikov a my sme vlastne priamo umerní kvázi závislí od nich. Takže je, je mojou takou kvázi tou človečin povinnosťou byť zodpovedný a ukázať, že OK, cením si teba, že tvoj voľný čas a cením si, že si vôbec prišiel a vybral si to, takže to je pre mňa najpodstatnejšie a je to čistá energia, ktorú mám v sebe. Ja, to tiež hovorím, že, že ako, aj úplne rozumiem, ako, že veľa ľudí potrebuje na to, aby sa bavili, že si chcú akože vylepšiť tú zábavu. Akože, si myslím si, že mnohí to preháňajú a ak sa všetko veľa škodí a potom že mm. tí ľudia sú kadejakí. Ale akože OK, rozumiem, že každého to nejaká vec. Ja si myslím, že tie látky sa dajú použiť aj inak k prospechu ducha a mysle. O to som tu mal iný podcast. <laughs> ale, ale že... Ja si tiež myslím, že, že ja, ja to mi za sebou, že ja sa viem totálne baviť a nemusím sa kvapku alkoholu na elektronickú hudbu. Akože ty... nehovorím, že sa to nestáva, no. ale... No, ne, to, jasné, ale že nie je to, že musím si dať ešte 4 panáky, pretože mi začneš hrať, mm -hmm. tak toto nemáš. Proste. No jasné, to nie, no. to vôbec. No. Ale stanú sa akcie, že jasné, že ideme píť a, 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 a ľudia to majú radi, že si pripijeme a tak... Ale Takže ja to hovorím tak, že prepáčte, že skočím ale že keď len na to, čo si ty povedal, že ja to hovorím tak, že podľa mňa najlepšia verzia mňa som ja, keď som triezvy. <laughs> že nejaké som napitý, a keď som Hej. čokoľvek si človek dá. A hovorím, že Uh, čiže aj, napríklad ja tom tiež, tak tak, tak sa o tom rozprával, že na tom turnej, keď máme my, tak ja si Aho. proste, upijem si tam zo šampanského, ale to je fakt, že nič, že musím triezy, musím A keď to vedie, čo opadne, napríklad, že, že, bol ťažký prenos, že si vedel, že... Takže Tak akože väčšinou ja som tak unavený, že si ešte dám s niekým ako na party zo slušnosti, si tam pár dní spať čo najskôr, je to uh -huh. možné, lebo som unavený. Takže nejak si to neužívam, ale ten pocit odpovednosti a toho, že by mi to fakt nedalo, že keby som sa tam mal snad, nedaj Bože, opiť, akože počas turnaja to bola katastrofa, ja hovoríš, že ja musím byť Uh -huh. lebo to sledujú vážne 10 tisíce ľudí a oni to musia vidieť úplne dokonale a my nesmieme urobiť chybu. No, no to je A to je tá vec, presne, ktorú som povedal o tom Karl Coxovi, že on k tým fanušikom aj takýmto veciam je veľmi zodpovedný uh -huh. a nevidel si ho počas show e, napríklad, že je opitého alebo uh -huh. tak. A to je napríklad aj, keď si zoberieš, ja neviem, Coldplay, Coldplay sú dlhodobo na tom piedestále toho, no, to tá, toho výslňa a nikdy som nevidel chalanov, že by boli nejaké opity alebo nejak tak. A presne toto majú tie najväčšie hviezdy, že, že keď vidia, že napríklad, že to nejde, tak si dajú pauzu. Napríklad to urobila Adel, mm -hmm. že to necítila strašne dlho, že, že v tom kolose byť mm -hmm. a radšej si dala pauzu. A, niektorí to proste niektorí to proste nedali. No takže o to lepšie proste, keď ty hovieš, že ty fakt sa vieš tak baviť, rôzne. to na tebe vidieť a to ja to úplne na to najradšej pozerám na tie tvoje sety, že, že sú tí ľudia <laughs> a ty že a ty to do nich hodíš a ja úplne si hovorím, že jo úplne aj keby som bol doma, tak sa úplne bavím vieš, že <laughs> proste to je ono. Veď. Super, no, tak to sa teším. sa, to sa mi ľúbi moc, fakt. A ty si hovoril, že Uh, si, akože, ten to páči, ak si to povedal, že vlastne tebe tých divákov, si od nich kvázi závislí a tak, ako každý umelec, alebo aj my aj Vuk, on. A, a mňa nemám na tie otázky na tú koronu, lebo mi to lezie celé na nervidosť, ale že tu ma pre fakt zaujímať, že jak, si, jak to teba zasehovalo, alebo jak sa zmenil ten tvoj svet a ten tvoj nejaký biznis z toho, kedy hráš pomaly každý víkend alebo snáď každý druhý večer a až na to, že zase to niekto vypne vypínač uh -huh. a asi bez práce, to tak poviem, že jak, jak to vyzerá tvoj život počas toho a tvoj biznis? E, ja sa teraz sa nebudem tváriť, že je to super, keď je to úplne, že zlé. No, mm -hmm. zlé, hej, je to zlé. Pretože my sme ten vlastne posledný segment po gastre, ktorý vlastne... E, je to veľmi náročné, keď napríklad teraz sme tu na podcaste a ja viem, že som, mal, že som si túto nedelu prenajal Spišský hrad, čo je veľmi náračné, je to komplex 12. storočia mal som tam mať event. A zrazu zistíš, že ho nemôžeš mať, lebo proste nie je v, v tej farbe COVID-automatu, kde tam môže byť určitý počet ľudí. To znamená, že ty, ty s niečím počítaš a nemôžeš to spraviť. A ty počítaš s veľa vecami, na ktorých vlastne si závislí a na ktorých vlastne závisí tvoj život. A zrazu zistíš, že 10 mesiacov proste nemôžeš nič a ty si 20 rokov venoval niečomu, čo vlastne zistí, že, že to bola jedna karta a tá je vlastne nepoužiteľná a ak by bola používateľná, tak to závisí od rozhodnutia, ktoré ty nezmeníš. To znamená, mm. buď niečo vymyslíš, alebo sa tomu poddáš a budeš na tom zle. Čo samozrejme mne sa stalo, že, že som bol na tom zle, ale nie som človek, ktorý vlastne e, ktorý sa tomu podá, ale hľada príležitosti, ako to spraviť, ako stále s tými fanošikmi byť, e, interaktívne tak, aby to, aby to bolo OK a stále tú generáciu výchovať, pretože u nás sa stáva to, že každý 4-5 rokov sa mení generácia a ty tých ľudí musíš dostať vlastne na tú hudbu alebo a, to si niekto myslí, že to je veľmi automatické, že napíšeš na plagát nejaké DJské meno a, a prídeš, ale e, veľakrát sa stáva a to vlastne e, tým, že napríklad veľa ľudia, e, ľudia cestujú a, a dostanú isté stimuli, ktoré majú v zahraničí tak, tak, vedia, že keď zaplatím, ja neviem, 100 eur na letenku, ja neviem, niekde na Ibizu a tamto mám, prečo by som to nemohol, hrať, mať aj na Slovensku. To znamená, že ty ten level tej náročnosti toho posluchača a diváka mm. musíš naplňať, pretože to pre neho začína byť úplne že normálne, ale pre teba je to o to ťažšie dostať ten level, pretože my, naša mysel sa stále vyvíja a chce tú náročnosť a niečo, čo proste bol niekedy high level, je teraz štandard. Hej? Takže to, sa, to, to je, to je veľmi náročné aj v tejto chvíli pre DJing ako taký, že, že není, normálne, že tí ľudia pred dvomi rokmi chodili na akciu štandardne a teraz zostali doma a, a tie návyky sa ich akože zmenili. Hej? Takže pre nás to bolo tiež náročné a zrazu zistí, že po 20 rokoch kluboch si nerobil nič iné, nerobil si nejaký backup. Takže jasné, že mám rozbehnuté niektoré veci, ktoré sú popri tom, ten DJing je stále, ale si závislí o tom, že jak tá korona teraz bude. A potom je to potom o tej tvojej flexibilite, že keď máš naozaj dobrú, dobrých ľudí a vracam sa k tým reálnym hodnotám, že keď ich neklameš, nesklameš a naozaj mm. im povieš vždy, ako to je, že, že keď ich zavoláš na nejakú akciu, tak vieš, že je dobre správená, že sa tam dobre zabavia a vieš, že keď sa aj za týždeň rozhodne, že ideš hrať ja neviem, na hrad alebo niekde tak za tebou, za tebou napríklad prídu, lebo vedia, že sa o nich postaráš, budú mať nejaké isté nároky, e, neprídu do škaredého prostredia, a bude tam bezpečnosť dobrá. Takže teraz my sme zbuchali, sme si prenajali také letecké múzeum v Košiciach a prišli za nami ľudia, podporili nás. Takže toto, toto je také ako, že na tom super, ale není to závidia hodňaca situácia. Je to obrovsky náročné, pretože... Nepotáčte ten moment, keď sa to stalo, nemáš takú spomienku? Ja takú mám, lebo mám to zrušili 4 dní pred turnajom, kde malo byť 11 tisíc ľudí a zrazu som ostal sedieť doma. že ten stále zvňací telefón zrazu... Aha. Keby, ja, ty, som mal ty to, ja som moment. mal to isté a my sme, uh, my sme vtedy urobili, teda na pozvali na taký jeden veľký livestream, kde, kde vlastne bolo za večer, že 50 tisíc ľudí, čo som predtým nezažil, takže to bola halóza, ale potom som vlastne, tak som bol nahajpovaný a teraz po troch týždňoch som vlastne zistil, že kokošak, ja som za 20 rokov nerobil <laughs> nič iné. Takže je to, akože na rovinu ti poviem, že je to veľmi frustrujúce, ale e, mňa to challengeuje rozmýšľať inak, pretože je potom oveľa horšie, keď máš istý vek a tam zrazu zistíš, že není o teba záujem ako z publika, nehraš inovatívnu hudbu a ide mi tiež vek. A, takže je dobré, že sa to teraz stalo a nie, keby som sa pristihol 45-46, že, že musím preskakovať ako keby svoj tieň. To je pre umelca a DJ a preto, preto sa niekedy stáva tým, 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 tým spevákom, že oni vlastne kvázi nie, že vyhoria, ale oni sú psychicky na dnes toho, že neurobili nejaký krok B, ktorý by vlastne, aby boli stále relevantní pre mhm pre svoje publikum. A ja stále poviem, že keď mi niekto povie nejaký vzor, tak poviem Karel Gott, pretože to je človek, ktorý vedel vždy nejako spraviť. Ale pre, pre umelca ako takého je čas veľmi náročná jednotka, aby bol stále, aby nemusel ten svoj tieň preskakovať a bol ako keby... Na smiech je strašne škaredé slovo, ale vieš čo chcem povedať? Aj, že, niekedy, že, však, že niekedy proste sa stane, že, že tak jak ty, keď vidíš ten strich videa... Tak, že to ako spevák neodhadne, že ideš na určitej vlne, ale ona končí, mm. ale ty si stále myslíš, že ide. A niekedy je lepšie vkročiť vedľa a začať nejakú novú vlnu, ktorá nastane o 2-3 roky a budovať si nejak, aby si sa stále challengeoval. Takže mm -hmm. to, je, to, je je to je veľmi to, podstatné. Je to nejaký tvoj akože motor, tak poviem, že motivácia tento Uh, ako ja si to zlomil, že že tento strach z toho, že by si mohol byť out, to tak poviem. Mm -hmm. ale... Je to dosť, je to dosť moja, je to dosť moja tak akože myslím na to mm -hmm. a stále sa snažím vymýšľať niečo nové a ale zas na druhej strane, keď by napríklad nebolo tejto korony, tak by som neurobil vlastnú pesničku, že by som išiel stále, stále hral, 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 hral a niekedy je veľmi dobre zastať a trošku sa tak oddeliť od, od všetkého. Má ten odstup. Stáva sa ti to, že musíš zastať, aby si, aby si urobil nejaké veci? No, akože pre mňa je to akože hodne, že, že keď dostanem ten odstup, tak uvidím to všetko inak a tedy zmením, no. Že, že pre mňa, na dovolenku alebo niekam, hej, že Aha. ten odstup tedy mi pomáha roz, pochopiť to, čo mám urobiť inak, ale keď som v tom, tak to je... Ale málo kedy je tá šanca úplne vypnúť pre mňa, že... No to je jasné. No, to je tom to akože, viem, že musím ubrať, aby som nakoniec zase robil viac, hej, že, alebo lepšie veci. Tak to teraz ja sme v takej fáze, že naberáme nových ľudí takých strategických do týmu, ano. ktorí budú už nám zomrom zoberú akože veľkú časť tej, tej dennej práce, aby sme mohli byť ten step back aby tí kreatívni vizionári a prinášať tú reálnu hodnotu, lebo teraz nám to ja trošku akože je toho no, to fakt moc a nechceme dojsť do toho bodu, že by sme to začali brzdiť hej, tým, že to ako nejak by sme nezvládli. No a ešte je veľmi dôležité, že keď si v tom flow a že je toho strašne veľa, že si to človek zabudne užívať a zabudne, mm -hmm. prečo to robil. A to je, na to som prišiel teraz, že to je veľmi dôležitá vec, ktorú v živote máš spraviť, že vlastne ty si o niečom veľmi dlho sníval, že jak v tebe, že vybuduješ si dajme, nazvime to impérium, nebudeme si hovoriť, že to tak nie je, je to tak. A ty si to robil pre nejaký pocit, že sa to začalo baviť. asi tak busy, hmm. že vlastne si ten celý, ten celý ten hrad, ktorý si postavil, ty si zabudneš užívať zastať, že pozrieš sa na to. A toto sa nestalo, že ja som neriešil koľko hrania, prečo a že či mám viacej ľudí a, a prečo, a, aby konkurencia nemala a, a, a úplne som bol v tak zle nastavený hlavou, že som si neužíval to, čo som vlastne kvôli čomu robil, pretože ako mladý chalán, keď máš niečo, čo chceš robiť, tak zo začiatku to robíš, že, že to je sranda, potom je to, potom je to, potom je to nejaký, nejaký, nejaký biznis, zrazu je to veľký biznis a zrazu je to, že, že, že si zabudol, prečo si to robil. A toto robia veľa ľudí chybu, že si to neoži, neužijú v tom najlepšom a tam zabudajú kvôli čomu. A ja som si to teraz... Začal úplne užívať naspäť, že som si proste povedal, že OK, však 10 mesiacov som nehral, tak už to môže byť len lepšie. Ale ja som si tie hrania fakt neužíval, lebo to bolo, aby som mal veľa, aby som tam bol, aby som hento robil. A závudol som, prečo som to robil. A toto je veľmi dôležité obdobie e, tú seba hodnotu mať. Ja som tak polku toho, čo si to hovoril, som hovoril, že či som sa kontroloval, či otváraš ústa, že či to hovoríš ty, alebo to moje svedomie. <laughs> to, čo počujem v sluchátkach. Uh, no, hej, a čo sa... To, to, je veľmi zaujímavá téma. A čo sa zmenilo? Že, že to, že si dostal ten odstup počas toho, tej korony, alebo niečo iné sa ešte v tebe zmenilo? Ty si sa musel asi stať trochu iný človek. No, stal som sa. Sa nejak uspokojil, inak sám so sebou, že nepotreboval naháňať ten svoj tieň? Alebo... Nie, no zrazu zistí, že vlastne počas toho obdobia, že celé je to vlastne len... Lebo ty si, akože, ty si v istom období, v ktorom si dobrý, a nemusí to byť len hudba, ale v hotičom, ty si myslíš, že okolo teba sa vlastne, že slnko točí. A zrazu ja som zistil, že to tak nie je, že normálny bežný svet funguje, ale ja nefungujem. Uh -huh. A ja som vlastne zistil aj na základe tohto, že som zastával hodnoty, ktoré nie sú až tak správne, ktoré boli egocentrické a ktoré vlastne boli to, že, že to nebolo správne, ako som sa na to pozeral. Že som sa, bolo obdobie, kedy som si myslel, že je iba DJ KG na Slovensku a nikto iný není. A pritom to tak vôbec nebolo a ľudia sa na mňa, odo mňa odchádzali a strašne škaredo sa na mňa pozerali, pretože som to dal pocítiť na rôznych sociálnych sieťach kedy som ukazoval, že ja mám iba plný klub a bla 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 bla. Také tie maličké veci a mm -hmm. pritom to bol strach. A ja som mal strach, že to raz všetko odíde. A ja som zabudol na svoju vlastnú hodnotu, v čom som dobrý. A nerozvíjal som svoje silné stránky, ale mal som strach zo svojich tých vecí, že raz to skončí a, a zabudol som na to. Takže toto bolo veľmi podstatné, že som si prešiel takou, akože veľmi, ja si myslím, že takou aj istou duchovnou cestou, ktorá za ktorú môže moja snúbenica, priateľka a, a začal som rozvíjať a, vlastne tie silné stránky, ktoré vlastne... A to bola jaká cesta? To ma zaujíma. Vieš to, to čo, to bola cesta, kedy mi úplne, že normálne, že mi kurovalo z toho. Že proste bol to strach, kedy som si stále rozmýšľal, že, že ja musím ty byť ten najlepší a že kedy po hraní som si, ja neviem, otvoril telefón a skontroloval som, že, že či mala konkurencia viacej ľudí a, a zabudol, som sa, zabudol som si užiť, že kokošak, však ty si dobrý a že prečo sa nefokusuješ na to, čo si ty mal a že pozeráš sa, jak to mali ostatní. A ja som kvôli tomuto hral, že ma to, že ma to baví, ale dostal som sa do štádia, že som ako keby predbehol niečo, niečo pomyselné a zabudol som si uvedomovať takú svoju hodnotu. A to sa veľakrát v umeleckosti stane, alebo teda aj niekedy sa to stane, teda mne sa to stalo, že, že ty chceš byť tak dobrý, až, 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 až to ľuďom začne vadiť, mm -hmm. že, že jednoducho vedie tu priestor pre x veľa ľudí a chcel som to len pre seba a pritom som vlastne, to bol môj strach, to nebolo, že, že ja chcem byť najlepší, ale, ale som si vtedy povedal, že, že však teraz skončí a čo vtedy, každý sa na mňa vykašle, Keby, keď, chcú ľudia, tak sa na mňa vykašlo. A vtedy som si vlastne povedal, že keď, keď nič nebolo, tak som vlastne všetko strátil, lebo som nikde nehral a si hovorím, že aha, tak toto je ono. A, a čo bola tá duchovná cesta? Spomínal, že duchovná cesta bola to, že som prišiel naspäť k sebe, prečo som to robil. A to bolo ako, že ty si spomenul tú snúbenku. Že ona, ti ona, mi, ona mi ukázala moje zrkadlo. Že, ja. že mne úplne že šíbalo Aha. z toho, že to vlastne není o tom, ale že to je môj strach. Mhm. A ukázala mi, že to tak není. Že mám byť spokojný s tým, čím mám. S tým, čo, s tým, čo mám, čo robím a rozvíjať svoje, svoje vlastnosti, pre ktoré som to zo začiatku robil, že to není ten biznis, že to není veľa ľudí, ale je to dobrý pocit z hudby a je to tá radosť, ktorú som v istých momentoch strácal a len som sa pozeral kvôli tomu, aby, aby akože nikto kvázi, nie že nebol lepší, ale že ja som chcel byť stále ten lepší pre ostatných a nebol som pre seba, vieš. Mm -hmm. A vtedy som si to uvedomil, že, že OK, že pozor, že toto je zlá cesta, že, Super. že, že musím ísť naspäť. A verejne o tom hovorím, že, že bolo to zlé a naspäť sa vraciam k tým koreňom. Toho, že to, hej, jasné. No, ja to, to úplne súhlasím. Akže ja sa tiež snažím si hovoriť, že niekedy, že keď mám nejaký nápad, ja neviem, ten festival, hej, alebo teraz začneme mm -hmm. robiť, alebo ten cirkus Octagon, alebo kadečo, tak si hovorím, že či to není moc úle, či nie je debilina, že či to není proste debilina, že či to ako do toho športu a že čo tu pletiem to ako že nejaké umelecké vtákoviny, do ľudia chcú vidieť nejaké zápasy, že či nie som ja ten blázon a potom som že sakra ne, že musím to byť tak, to Mňa to baví a cítim, no, jasné. že to pozerať, že čo chcú tí ľudia, že tomu, že to nejak spravíme tak, že sa mi to nakoniec bude páčiť, ale že No musí ťa to hlavne tešiť. to musí no? baviť, no, že, alebo teda nás s Ondrom, že to musí baviť, že keď to nás bude baviť, a, tak potom to je, to, to je práve hlavne, keď a dáme tom, tomu tú energiu potom. No a keď no. si o tom presvedčený, tak to potom aj ľudia ti to tak uveria. To bol mm. napríklad super príklad, že nebohý Javiči, ktorý vystúpil na Miami a mal pesničku Wake Me Up, to bola taká country pesnička, mm -hmm. tak ju na tom festivale, že nikto nepochopil a vznikla taká vlna hejtu, že, že mu povedali, ty už si odpísaný, že toto to je to najhoršie. A o dva mesiace na to je to jeden z jeho najpredávanejších trekov, že, že vôbec, a on tomu tak veril, že jednoducho sklbil pre Ameriku country, čo je jedna z najpopulárnejších vôbec akože subžánrov uh, no, uh, hudby. No. A keď veríš svojmu produktu a užívaš si ho, no. tak vždycky prídu tie tie plody a blázni robia vždy najlepšie proste veci. Stay hungry, stay no. foolish. Úplne. Vesne, tak. Ja sa si dúfam, že stále riadim. ešte to možno iní musia posúdiť. Ja už niekedy človek sám seba nevidí z, odstupu. Ale to sa chcel opýtať, že keď skladáš hudbu, alebo ne, ešte mám pred otázku, si zložil svoju prvú pesničku uh -huh. a to znamená čo? Že, lebo ja poviem zase, že ako bežný poslucháč, že ak to hudby, počujem nejaký track aj, a teraz ja to sa, že myslím že sa to robí nejak, že si človek kúpi nejaký ten podbíd, ešte to dnes to nejakými ďalšími, uh -huh. čo asi si stiahne nejaké tie... Uh -huh. Beaty, dobre to, to hovorím? Čo, t... produkcia hudby je také, že to vytváraš a, a, a normálne keď tvoríš, byš, všetko. keď robíš set, že tak si to že ako proste si nejaké melódie, to dám ze seba, do toho nejaké nejaké pesničku, teda, la, la, vznikne, nejakú nejakú pesničku, tá, la, a vznikne nejaký song. Keď robíš set, tak skladaš pesničky dohromady. Máš sled pesničiek a z toho je výsledná vec. Tak. A keď robíš... A, ešte to, a tam ty ale pridáš do toho nejaké svoje ešte... Áno, niečo tam dávaš. Áno, nejaké... okay, aby to bolo... niečo. Okay. Áno. A keď a... produkuješ, tak tak dávaš dokopy, aby to chápal každý, dávaš dokopy zvuky, ktoré máš, to znamená bicie, melódiu, basu a všetko, to znamená a vytváraš ich a vytváraš ten zvuk tak, aby z toho vznikol vlastne, aby z toho vznikla finálna pesnička. Melódia a potom... Presne. Tak, čiže, čiže, nič nič je všetko je, každé to bum, bum, bum si tam áno, ty, to áno. tak áno, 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 v princípe no. je to, okay, áno, je to Tak. A čo to znamená, akože, čiže asi dlho to trvá urobiť to vlastne <laughs> tak to, pesničku? Tak podľa toho, ako, mne to trvalo 20 rokov, kým som sa k <laughs> dostal. Ja som niekedy dávno robil, boli také prvé programy, ktoré som robil a ja som si potom proste povedal, že že sa idem venovať DJingu a pre vlastne toho DJ, ako takého je najväčšia vec, keď má, je dobrý DJ a má aj vlastnú produkciu vlastne pesničky a ľudia ho spoznávajú na základe toho. No a ja som toto dlho nemal a nevedel som sa k tomu dostať, pretože ja som v roku 2010 až 2014 mával priemerne za rok 230 hraní. Niekedy som mal 10 za sebou alebo 3 cez deň alebo 3 v noci to bolo úplne že štandardné. No ja, som sa, ja som si proste povedal, že idem DJ-skou cestou a vždy som to chcel, ale nevedel som sa k tomu dostať a tá korona k tomu dospela, že mám svojho učiteľa, mám svojho mentora, ktorý Aha. mi povie, že čo a ako, ako spraviť, aby som bol dobrý. K tomu samozrejme treba, aby si bol dobrý producent a nejakú istú hudobnú teóriu, ale keď na druhej strane máš tie veci napočované, tak už počuješ, že ti tie tóny tam niektoré pasujú a ty tam môžeš experimentovať v tom programe. No a toto bola akože taká vec, že ja som v noci raz vstal s tým, že idem urobiť pesničku, že som si to vizualizoval a normálne som to mal. A išiel som v noci na internet a počúval som také motivačné reči a toto, čo je v tej pesničke v strede, to je motivačný speech Denzela Washingtona. Oh, wow. A ja som to vysekol, dal som to o tri tony nižšie a napísal som k tomu, začal som si tak akože džemovať a a urobil som takú, takú akože basovú linku a potom som 3 hodiny hral na klavíri, len som nevedel tóny a hral som asi od polnoci do tretej, iba som klavír drtil. A potom ráno asi okolo pol štvrtej mi tam zapasovala jedna melódia a to bola tá hlavná. A to bola tá hlavná. Tak som to napísal do toho programu a ukázal som to svojmu učiteľovi, že, že, počúvaj, že, že vysemploval som tam Denzela Washingtona a toto, dal som tam bicie, to mi všetko sa dalo. On že super a že skús toho spraviť akord. A ak mi to pustil, tak si hovorím, this is the shit. Oh, že toto wow. je tá prvá. Takže je tam vysemplovaný Denzel Washington, kde hovorí vlastne o tom, že, že byť iný, je, byť iný je super a že, že máš učiť ľudí, each one, teach one. Takže to vlastne všetko do toho zapadá a, a bol trek na svete. Pecka, pecka. A práve, že ak sme sa bavili o tom, že človek by mal do dávať do dáva srdce, tak keď ja to baví a ne vlastne pre druhých ľudí. ľudí. Uh -huh. Ale ty by si na to možno odpovedal. Som sa chcel opýtať, že koľko pri tom, keď si skladal tú pesničku, si premýšľal nad tým, že takto to, takto tak si to páči mne, alebo že takto by sa to mohlo páčiť ľuďom. Že, že, kde bola tá možno hranica toho, kedy si to robil tak, jak to ty fakt miluješ. A kde tá, že si to sa snažil ušiť, aby sa to ľubilo ostatným? Ešte, ja nie som až taký skiller, ja sa ja vždycky minulé so mnou robili rozhovor a napísali tam, že DJ a producent. Uh -huh. A ja som im to vrátil naspäť, pretože som tam napísal, že nech je že DJ a budúci producent. <laughs> pretože ja sa, ja sa, nepovažujem za producenta. Máme tu oveľa lepších chalanov, ktorí naozaj tomu roky odhodlali. Ale na základe skúsenosti viem akože vytvoriť niečo, čo sa ľuďom páči, ale neviem to ešte až v takom ponímaní, ako by som chcel, to sú dlhé roky driny. Ale na základe tých hudobných skúseností a že mám naozaj pochodené strašne veľa a odohrať tých nespočetné tisíce koncertov, to sú normálne, že tisíce hraní, tak už viem, že čo by sa ľuďom páčilo, ale v prvom rade je to pre mňa dôležité, aby to bolo pre mňa, pre mňa to musí byť to najdôležitejšie a ja sa musím pod to podpísať. To znamená, že to ide odo mňa, z môjho srdca a že to je to. A to sa pri tej presničke podarilo a hovorí sa, že že najlepšie veci vznikajú proste extrémne rýchlo. To je to v umeleckej branži aj vo všetkom. To musí byť aj podľa mňa u teba, že... Presne. strašne moc veci som sa zobudil. A tak, jak som to popísal, presne, že raz ležím a sa, ja, som, ja stávam o 9. aj to s budíkom. A sa ja zobudím o 7. a my, ma to napadne. Zas mi to príde. Ja mám vždy pri sebe mobil alebo péro, papier a zapísujem si veci, lebo ak niečo nezapíšem, sa to nestane. A hej, hej, to poznám to úplne, toto, keď ti dojde to vnúknutie. To... A keď je ešte silný moment, tak sa stáva jedna vec, že ty si napíšeš na papier niečo a ako náhle vieš, že je to správny moment v živote, že sa mal stať, tak sa stáva to, že tie myšlienky idú za teba a spíšeš na až tvorku všetky nápady, ktoré sa pri to pridržujú. A to sú veľmi silné momenty v živote, ktoré si treba človek uvedomiť, že keď je to tá správna vec alebo game changer, keď je to v živote, tak tam máš zhluk nápadov, ktorý ide a vtedy, to treba, vtedy sa treba od, oddeliť od sveta a vtedy vieš, že je to tvoj moment, ktorý ti môže zmeniť život. No, asi ja, tak dúfam, že to tak je, dúfam, že nič, nepohnem vám si vesmír. teraz, keď to poviem, ale že, <laughs> že, že zrovna včera sme mali taký moment aj s Ondrom a sme leteli 5 hodín z Tenerife uh -huh. a ho, ja som sadol za ten počítač a už sme a presne už to valilo na ten papier nezastaviteľné myšlienky. a podľa mňa sme došli na perfektnú vec, tak možno no, to, to tak je, ale je to Toto sú tie etapy života, ktoré meni, Ménia, hmm. ktoré menia veľké veci a, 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 ktoré si, a tedy si to treba začať užívať, že toto je ten moment. Lebo, presne, lebo ja si myslím, že už to začne tým, jak to vložíš na ten papier, že, že, začneš to zhmotňovať, už len tým, že začneš to písať. Veľa ľudí má nápad, ale oni, že no, to si zapamätám, alebo nejak s tým ostanú žiť, ale nedajú to na ten papier a sa to nikdy nestane častokrát. Koľko skvelých myšlienok sme no. nikdy nevideli vlastne. A potom sú vlastne tie veci, že, že, že jedno slovo alebo nejaká vec dokáže zmeniť úplne všetko. To je v hudbe že jeden tón dokáže zmeniť napríklad jednu pesničku, že mne sa stalo to, že jak mi ten môj učiteľ povedal, že skús toho spraviť taký akože akord, alebo jak som to dal, tak to zmenilo celú pesničku. A to je aj v živote, že nejaký jeden nápad pridružený hmm. k tomu zmení úplne celý koncept a vtedy si povieš, že OK, že tak toto mi zmenilo život. A je to veľmi silná vec. To je to Super. A ty si vedel, že vždy chceš byť DJ? A jak, jak sa k tomu došiel? Ja som, že mám za sebou tisíc koncertov, čo úplne neuvrteľné. Že asi ja keď sebou si mali byť, to nenapadlo nikdy. Že... Ja si, som vždy vedel, lebo túto vetu vyslovíš. Áno, vždy, mal, som ja som, vždy? mal som to vždy. Tak ja som ročník 83. Hej, to no, najlepší ročník. Tomu ver. <laughs> A vtedy to nebolo, ešte vieš, to, to, to bol proste komunizmus a vtedy, že nebolo to až tak komerčne známe, ak prišli prvé satelity, tak som videl, že nejaký pán, ktorý reprodukuje hudbu a gramofóny. Fakt, to je bomba. No a ja som, akože, tušil som niečo, že, že to asi je, ale uh, nevedel som, ako to robiť a ja som vedel, že, že hudba má veľmi veľkú silu v tom, že že keď ju niekomu pustíš v miestnosti alebo spolužiakom, tak som zase sledoval, že to nie, s niekým niečo urobí. A začal som vnímať, že oha, aha, že tak táto pesnička urobila nejaký v potom druhá, tá spravila niečo iné a keď teraz bude mať niečo nové, tak to ľudí bude baviť. A, teraz na čom ste pri vám a v... CDčka to boli? Alebo kazety? Kazety. kazety. A ešte, nie, ešte, sorry, sorry. Pamätáš si také kotúče veľké? Fakt? No. sa to bolo? To bolo normálne, to bol magnetofóny kotúče. Magnetofóny pásky. pásky. Jo, tak jo. na tom som hral prvé. A hrával som tak, že som mal, že nikto sa nemohol dotknúť telky, lebo keď prišla akože MTV alebo Viva alebo tak, tak som to mal napojené normálne na kábel a som bol pripravený, že to pustím a som bol najväčší frajer, že som mal proste najväčšie treky som mal prvý. Že ty si sa na tie magnetofonové pásky nahral Ja som stelky. si to nahral na magnetofonové pásky a potom som to nahral na malú kazetu a prinesol som to do školy a nahrával som spolužiačkám kazety a spolužiakom a tak som bol Fryer. A to, to dneska ho poviem, že, že to si predstavte, že to bol jak Spotify playlist. A ja som každému nosil playlisty a to som vlastne zistil, že to je vlastne selekcia pesničiek. A to bol a, tvoj výber. A to vlastne. bol môj výber a, to, mm. a ja som vždycky rozmýšľal, že že ako to zahrať, ako to za sebou nastaviť tak, že jak tá spolužiačka alebo spolužiak príde domov, pustí si to a jak, jakú bude mať emóciu doma. A ja som to nenahrával, že len tak, že každá pesnička mala svoje zadanie a prečo tam bola, že, že vždycky tie prvé dve museli byť najsilnejšie a vždycky som si to proste predstavoval, jak ten spolužiak bude mať tú emóciu doma a on mi to povedal, ten feedback a ja som povedal, že this is the shit. To je bomba, že už, cítil, už to cítil, cítim, už to bol prvý DJing vlastne. No, a, a, to, bol DJing, že to si DJing boli takí, takí prví toho celého, že, že ja som nevedel, že toto je už DJing, že toto je tá psychológia, vlastne, že to je na tom postavené. Že ty si bol vlastne prvý DJ to go. Vieš, že si <laughs> dal a oni si to ich počuli doma. No, takže nemal som na to zariadenie, aby som to hral, ja neviem, že na diskotekách vtedy alebo na nejakých... A je to tak, že to tak zase nemám pocit nejaký, že keď ako, že, drtiš, že dáš, si povedal, že dve musia byť najsilnejšie, alebo koľko, a potom to musí trošku akože ísť na chvíľku dole sa ukludniť a daš nejaký viac vyčilovaný tak, aby si nejak ten mozog od no. toho náporu a potom to znova no. je to a tak? potom je to také, že, že z začiatku tých ľudí nadchnem, lebo sú úplne hotoví z toho. To sú prvé dve. To sú tie prvé dve, ale niekedy je to tak, že keď vidím, že z toho dávu energia, tak ich dve hodiny, že nešetrím, lebo uh -huh. vidím, že zvládnu. Aha. Ale ja už to mám tak, že ja po, Ty kokos, po 15 sekundách viem, aký bude dáv. Že keby napríklad e, mám párty, že, že ty máš ľudí a vidím, že, že už prvý trek, jak začne, tak ja už po 15 sekundách viem, že čo sa ide diať. Ja neviem, či to majú, e, majú to vôbec e, fajteri, že, že, ve, že ve, vedia odhadnúť zápas, alebo vedia odhadnúť supera. Vyžičenie to býva po tých, neviem, to 15 sekúnd, ale po veľmi krátkej chvíli toho boja sa už dá predvídať, ako to bude potom vyzerať. Že ten prvý ťuk a tá prvá rana, keď padne... A, a tá prvá, a ty to vidíš ako, výmeny, ako promotor. Že vieš, aké to hej, bude? Hej, cítiš, aká by asi energia toho zápasu. Hej, že presne, že, že oni nejaké to nastupujú, každý má nejaké sebavedomie, snaží sa proste do toho prísť hmm. ako s vý, nejakým výťaznou myslou. A tých prvých 20-30 sekúnd povie, jak to bude ďalej. Hej, že, častokrát, alebo to fakt cítiť, že, že ale... No ale potom no. môže sa vieš čo stať, potom môže byť zlom, že čakáš niečo, že to tak bude a potom ten, ten typek dostane energiu a úplne to rozvalcí. Stáva sa to a to sú úplne veľké momenty, keď je niekto bytý a už si hovorí, že je koniec a potom sa prebere a toho druhého proste porazí. To, je, to sú také roky, proste, jak z filmu roky, ako príbehy, Naposledy sme mali dievčatá, ľudská sabová, ona uh -huh. dostala taký laket z otočky, úplne pomaly vyplo, tam dopadla. Na ňu skočila baba, ktorá je ako v, bola na olympiáde v Čude, uh -huh. čo je, akože... čo je viac, ak si na olympiáde v nejakom zemiarskom športe a tá ľudka sa tam prebrala a nakoniec ju vlastne upáčila na techniku ambara a to bol fantastický záver a tiež presne, že už, už to vidíš, že je konec a nakoniec to prežije. Takže to sú tie momenty presne, ktoré, ktoré to zvádia. A máte, to aj, máte aj také momenty, že, že keď spomíname roky, to bol inak jeden z mojich obľúbených, akože, že, že, že filmovať akože celkovo tých sérií a máte aj niečo také, že jak sa stalo, že, že Drago išiel do Ameriky a že, že, že niekto u vás je naozaj v tom oktagone, že niekto trenuje doma a nemá také podmienky, že si to nemôže zaplatiť a, a vyhral za takých podmienok, ktoré sú, že povieš, že wow? Uh, ne, akože u nás uh, asi už sú tí chalani v tých gymoch roztrúsení a myslím, že ak si má pamäť reklamu, tak všetci trénujú akože viac menej, ak tak profi úroveň, ak to v Európe je štandard. Uh -huh. A takýto úkaz je Jiří Denisa Procházka, ktorý teraz v UFC pomaly pôjde o titul za chvíľu, uh -huh. všetci. Tak on trénuje úplne, akože sa vymyká všetkému, čo sleduje ten bežný šport, akože je zvykutý na to, ten MMA. On trénuje v Brne, v Gym, kde trénuje celý život. So, so sparingami, to sú akože kvalitní samozrejme, sú to väčšinou postojári, to je tam v Brne sú strašne silný, kvalitní. ale je to akože, z pohľadu toho športu je to primitívna príprava, akože na jednom mieste, nechodí nikam na kempy, nevolá si totálnych borcov z celého sveta a funguje to, a funguje to perfektne. Potom idete do lesa, tam je deň sám a rozíma, alebo ja neviem, čo tam robí a a čistí si tu hlavu, ne, nevťahuje, nechá sa úplne vťahovať do toho hlavného prúdu mainstream, ak je populárny, každý by s ním chcel byť a tu je sponzor, tu frajer, tu, tu diskotéka, tu babi, tak on je taký, že zvláštne stále si vytieka do toho svojho sveta, má tu prípravu takúto a, a, a ide o titul, dúfam, za chvíľu, takže to on je taký úkaz, presne, no, ten Ivan Drago. A čím si myslíš, že ten mindset je tak akože nastavený, lebo to je veľmi... Jasne, myslím, že to je hlavne o tom, že ak sa, jak sa hovorí, že si to na čo myslíš, Uh -huh. A že keď máš hlavne len to víťazstvo, ale akože nepochybuj, nespochybňuješ ho ani sám pred sebou. Fakt to, vieš to, svoju každú bunku svojho tela, uh -huh. že si víťaz. Proste si presvedčený, tak, že, že na to máš, že koncentruješ sa to, na to najviac. Víť. Samozrejme, musí tam byť tá príprava všetko, že musíš trénovať a byť tvrdý na seba, ale to už je, by prirodzenie. Ty keď vedíš, že si víťaz, celý svoj telo, každú bunku tela, vieš, že si víťaz, tak ty vieš, čo máš pre to robiť. Vieš, že máš trénovať toľko a toľko, vieš, čo máš urobiť. A, čiže nestačí len akože mať tú víziu, ale niečo pre to urobiť. A potom v tom zápase, ja som to už viackrát videl, že, že skrátka aj ten bojovec možno sa mu nedarilo prehrávať. Jednak, že nastúpi totálne sebavedomý, čo nalomí sebavedomie o každém tomu superovi, že to není možné, ak že on si tak istý. Proste. Každý sa nejak spochybňujeme. A keď človek ide, no jo, vyhrám, ale teraz ja sa vidím toho totálne prepáleného sebavedomého supera, tak to zneistí. To je prvá, akože vlastne už výhra malá. A potom v tom zápase, aj keď sa dostane do nejakej fakt, že totálne nepríjemnej situácie, uh -huh. ak v jeho svete není tam možnosť prehry, uh -huh. tak on proste to nevzdá. On iba rozmýšľa, aha, počkaj, teraz ma chytia do uh -huh, takže teraz pôjdem sem, toto urobím, tak sa z toho dostanem. To není, že Ježiš Mária už ma chytil, Jasne. už je po mne, alebo čo. Ani to ani nepríde. Takže on len hľadá cestu von, ok, vyjde, bum, tak toho ho toho tu ho trafím a zvýťazí. Že? Si že ten mindset je akože... To je to teda vec. No a tom, toto ti no. odpomín, že toto ja mám aj na stage že ja som si tak istý, a to není žiadny teraz ego alebo niečo, ja som si na stage tak istý, že môžem mať akékoľvek, niekedy sa stane, že dostaneš dosť akože mŕtve publikum, že nereagujú, ako by si chcel, ale ja už nemám, že, a to som nikdy nemal, ja nemám pocit zaváhania, že ich nezlomím. A to bola taká moja devíza, že ja prídem, prečítam to, za 10-15 sekúnd prečítam celý dav vyskúšam prvú, druhú pesničku a presne viem kam ísť, aby som ich tak trafil, že dostanem z nich všetko. A vieš nejak teda, písať, že, že napríklad, že čo je také, že dá sa to opísať? No, mm, vieš, niekedy sa stavne, že, že každý máme svoje nálady, alebo sme v nejakom múde, pretože prídeš z týždňa, mal si toho veľa a tak a a niekedy aj technicky sa nevieš opreť o ten support, že napríklad reproduktory nestíhajú alebo svetla nie sú mm -hmm. tak ok. A stane sa to, že ten technický support nie je niekedy dobrý, že tá hudba nie je až tak nahlas a tí ľudia sa chcú akože vybu pardon, vybušiť a tak. Ale potom je to také, že, že trafiš niekedy publikum, ktoré sa chce istým spôsobom baviť, ale to, aby si bol najlepší, potrebuješ z nich dostať to najlepšie. Proste celú tú emociu. A neviem to, akože neviem to popísať, ale viem, ako sa dal cíti a viem, že napríklad niekedy nemám na začiatku moc na nich tlačiť, že sa potrebujú dostať do nejakého rozbehu a cítim, že kedy už začínajú reagovať, kedy už začínajú sa napríklad otáčať ku mne a cítim, kedy je ich moment, pretože DJ na základe DJ-ského setu nemôže sa stať, že, že divák odíde znúdený, alebo nie sa tak, že dobre, však bolo to fajn a ja každý set, ktorý odoznam musím tak, že musí tam byť ten momih na dychu, že ty kokos to volá party, vieš. A, a niekedy to príde na začiatku, niekedy to príde na konci setu po dvoch hodinách, že makám jak proste úplne najviac. A na konci toho dostanem, ale vždycky je pre mňa úvod dôležitý, že, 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 že musia vidieť, kto prišiel, uh -huh. potom je dôležitá nejaká dve, tri emócie, ktoré sú silné nádychy, že proste príde brutálny drop. A na konci človek musí odísť úplným zážitkom, aby prišiel znova a povedal, že z toto bolo, bolo dobré a príde o týždeň a zase dostane niečo iné, že nové pesničky, že nedostane stále to isté ale je dôležité ten dav zlomiť a je jedno, že či ich je 5, 10, 20 alebo 10 tisíc, ale vycítiť z nich tú energiu, nastaviť si ich a potom to do nich narvať. A, a neviem, neviem, to Kým popísať, ako už vie, že sú tvoji. A ja presne viem, kedy sú moji a potom už mám pripravené tak, že OK, tak chcete, tak túto máte. <laughs> a, a, a potom, a teraz vás rozoberiem. A teraz... Oni nevedia, prečo to robia a ja to mám, ja presne viem, čo robím v ten moment. Že ja to už mám tak dané, že ja presne viem, že na, na túto voľno ich dostanem a nemôže ma, ma nič zlomiť, že toto je ten moment. To je pecké, pecké. To je, ja to milujem, ak ja fakt to práve to momentom, no. To je to hudba, to je úplne, ale... Ešte som sa chcel opýtať, vlastne ten nový track sa volá Astra 3AM. A to, jak si došiel k tomu názvu? Robil som to v noci. Mhm. Uh -huh takže Astra je a Astra je ku hviezdám, alebo je to aj vlastne aj taký, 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 púštny nočný kvet, je Astra a 3 je jem. Tú hlavnú melódiu som vymyslel o tretej ráno, hmm. takže bolo to v noci, takže som si proste povedal, že OK, bude sa to volať takto. A je to taký symbol. A teraz, jak to funguje, že ten track má nejaký život, že si ho release a teraz, jak sa to robí, že napríklad s filmom sa chodí na festivaly a s trackom sa chodí kam? <laughs> S Trekom sa chodí, že som bol na Názorských ostrovoch a spravil som k nemu videoklip, pretože ja mám taký projekt sa volá Sunset Boulevard a vymyslel som ho pred, v roku 2017, že budem hrať na netradičných miestach a mňa strašne fascinovalo, že, že najväčšia je, keď ľudia tancujú cez deň a ľudia sa tak trošku hambia cez deň a na miestach, kde sa elektronická hudba nehrala. A kde by sme mohli prepojiť napríklad nejakú napríklad históriu alebo niečo a takým inovatívnym spôsobom byť hrdý na, na, na miesta, ktoré, má, ktoré sú pekné a kde by kde ľudia nechodili na party, ale kde by sme vytvorili, aby chodili. Tak som si povedal, že prečo, keď na hradoch bola naša história, prečo by sme aj turizmus nemohli rozvíjať na základe hudby. Takže ja som si urobil taký projekt Sunset Boulevard a uh, prvý medzinárodný set bol na Azorských ostrovoch ktorý vyšiel včera, je to wow. fakt super spravené. No a som si povedal, že keď už tam akože zahrám, na takom netradičnom mieste za mňou bol oceán a, a strašne krásne a hory. Ten a, to, klip, no. No. a ten no. A ten sme tam natočili a natočili sme to na mieste, kde sme asi v km kilometre niesli 80-kilovú centrálu, a aby som tam vôbec hral a tá sa pokazila a bola tam hmla, takže sme to na ďalší deň točili a bolo to znova. No a vlastne to som povedal, že okej, okay, že tak tu bude môj klip a aby to naozaj tomu človeku vyrazilo dých, tak som to postol. Je to na Spotify a... Je, bolo to, keď som to ja pozval, bolo to nejaké treť Tie yeah, alebo nejaké také vysoko v kategórii trendy. Bolo to no, 20. kategórii no, 20. trendy, no, no okay. a čo je úplne pre mňa, že čo jo, si vlázom, že som v trendoch. No. Takže plne organické, výborné no. a že sa to podarilo, že vôbec na prvú pesničku a nech si to už ľudia šerujú a počúvajú. A ešte taký detail, tam hrá hudba a ide k tomu klip. Mm -hmm. A to by nikto nezistil, keby si hral keby si nehral, to ste museli tam tú centrálu naozaj vidieť a musel si z toho, hrať. Z toho sú normálne, je jeden set spravený, ktorý vyšiel včera, je, Aha. má, je hodinový. A, okay. Dáš si, že DJ Kake Sunset Blue a ostrovy, to ti potom pošlem. Aha. Je to brutálne spravené a potom sme ešte urobili druhý, takže reálne som hral a z toho sú zostrihané zábery plus toho, jak sme chodili pretože o Azorských ostrovoch sa hovorí, že to je akože Európsky Havaj, to je veľmi pekné. Akože je to masaker krásne. A není sú tam s dronmi problémy, takže... <laughs> <laughs> Žiadne licencie. Žiadne licencie, takže v pohode a mali sme to normálne ofiko, že sme to mali cez úrady ako povolenia. Super. Ej, a s tým to, toto si... Takto by som chcel fungovať, že by som chcel po, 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 po svete chodiť a hrať na strašne pekných prírodných miestach, hociakých. Mm. A, a baví ma to, pretože ten človek si potom nazbiera istú formu hudby, ktorá je taká pomalšia, je taká múdovejšia a nikoho neurazí a počúvajú mladí, aj starší a a je to hudba, ktorú môže si vypočuť moja mamka a je úplne v pohode a môže si vypočuť niekto, kto chodí fakt na hardcore party a a tiež to má v múde, keď ide napríklad ráno. Alebo a tak. tvoja mama to počúva? Moja <laughs> mamka je môj najväčší fanúšik. Ja, a to... počúva, no. Hej, jasné, super. Jasné, jasné. Takže ja, počúvaj, ja, bolo ja, na to no. <laughs> Musím to aj ja mojej mame pustiť. Sa <laughs> no. aj to bude lúbiť. Ona je za všetko. Možno, že ľudí bude zaujímať, ja to budem rád, ktorí budú vedieť, že kde budeš ešte hrať toto niekedy tam vidieť v druhej polke júla, tak kde budeš najbližšie hrať. Ješ, čo, mám teraz rôzne, mám celé, akože celé, celoletné turné. Teraz idem hrať po rôznych festivaloch a veľkých akciách. Ale konkrétne, keď sme v Bratislave, tak v Bratislave by ma mohli vidieť, ja mám takú jednu party, sa to volá, že EKG solo. A je to party, kde hrám 12 hodín v kuse. A hrám od 5. večera do 5. do rána. To znamená, hrám pol dňa. Wow. Je to na Zlatých pieskoch na Vejglejku a je to tak, že, že, že slnko zapadá a končím, keď slnko vychádza. Je to môj 12-hodinový set, ktorý začína úplne pomaličky, chilloutom, ľudia prídu, majú nohy vo vode, pijú drinky, pijú kávu a potom normálne je brutálna party a ráno vychádza slnko, všetci tlieskajú. A, a je to môj plnohodnotný 12-hodinový set, to znamená 12 hodín normálne, že hrám, stojím na nohách a je to... Je to jeden z mojich najlepších projektov a wow. som na to strašne hrdý. Týmto ťa pozývam. Ďakujem pekne, akože chcem ísť hneď. Kedy to je? Pecké, tak keď to budeme, tak určite. No určite. a o týždeň na to, teda ak sa to potvrdí, teraz som mal mať Spišský hrad, tak uh, mám projekt Sunset Boulevard. A, na Spišskom hrade. Na Spišskom hrade a tento týždeň 26.6. som mal mať Bratislavský hrad a sa to presunulo, lebo musím počkať, takže tieto dve, tieto takéto akože tri veľké veci ma čakajú a potom narodení ministri a tak. A, a, a veľká fit v Octagon Party. <laughs> Presne. Privátna, takže tam Takže takéto také veľké veci ma čakajú, ale teším sa na každý žur, ktorý bude, ale no na tú 12 hodinovku musíš prísť, to je to, je akože bomba a to, akože jak akože 12 hodina, akože, no, to môžeš nechať tak aj ísť na záchod, hej? áno, Ch, chodím a, a to nájsť. vždycky tak mám, že mám, to, mám telefon pri sebe a máme, akože, máme, takú, máme, takú, skupinu a a, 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 vždycky im poviem, že, že, že počúvajte, že teraz dám taký akože 8 minútový trek a počas toho musím ísť na záchod, tak do skupiny napíšem, tak prídu ko mne akože chalani biletári a, a idú so mnou a zoberú ma na záchod a tak to asi idem 2-3 krát. Takže, pijem, takže, mám pri sebe iba ovoci a vodu a aby som teda mal cukry, aby som vydržal a, a, a keď idem na, na Vecko, tak mám, že kľúčik a musí to, byť presne, musí to byť presne načasované, že to stihnem. By som sa cez ten dav dostal, ale, ale je, to, je, to, je to obrovský zážitok a veľmi veľa ľudí na to chodí, pretože je to hudobná cesta. To znamená, že ani jedna pesnička sa neopakuje, je na to, mám na to strašne dlhú prípravu, pretože tam záhraš strašne veľa pesniček za 12 hodín. A to veľa ľudí len, to že dá šafo. No, no, no. A veľa ľudí to fascinuje, pretože to je naozaj hudobná cesta, že, že počuješ tam nejaké napríklad klasiky, mm -hmm. trencové alebo a potom novú hudbu a má to, akože má to veľký vývoj a ministri tam robí akože mi stage veľký a, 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 a je to... Je to... Tak ten plávajúci na vode? Tam si? Te, ale... vieš čo, ja, som, ja, ja, to mám tak, že, že, že najväčšia podsta pre DJ je, že v strede byť medzi ľuďmi. To znamená, mm -hmm. že ja som úplne v strede a všade okolo mňa sú dokola ľudia. To znamená, že všetci mi od chrbta vpred energiu. To ruky sú podávame. Potom mi z toho to, to ovocie jedia alebo zoberú mi <laughs> ho. Ja by ti nosili. Úplne nie, normálne ľudia si to zoberú. <laughs> <ozerám>. <laughs> Takže hrám strede medzi ľuďmi, lebo mi to dáva obrovskú energiu a je to fantastické. Wow, tak to určite, keď tu budem, ja chcem, že v auguste niekam preč, ale keby som tu bol 14.00, tak určite určite budem rád. Dobre, tak díky moc teda. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj, ahoj. Čau. Čau.